to jako robot já úplně zbytočně. Páně, poznáte tuto slečnu? Ne, super. A, paní slečna, krásná zástupkyně. Jej, vy jste úžasná, ďakujem veľmi pekne. Kofeín vraj zvyšuje produktivitu, tak aby ste boli čím skôr hotoví. Ďakujem. A dúfam, že tu nie ste ako Samaritán. Ty? Nie. Mňa by zaujímalo, že čo je za tým. Za týmto? Jaj, no tak Jakub a Eva, to obrovská láska. Ešte z čias vysokej školy. Oni boli ako dvojičky. Vážne? Naozaj, no. Oni keď boli v jednej budove, tak proste nevedeli o sebe a iba sa tak cítili. To bolo niečo karmické. Poznáte to, nie? Nie. Nepoznáte? No, to znamená, viete, akože vesmír, keď sa spojí... Počkajte, tak... ja viem, čo to znamená, čo je karmická láska, ale ja som to nikdy nezažila. Á, dobre? Jasne. A čo sa potom s nimi stalo? No, je to neviem. Ale tá barabizňa, čo tam stojí, tak to určite stalo pre ňa. No, veľká barabizňa, to musela stať toľko peňazí. Ale ja neviem, niečo sa tam stalo, ale neviem čo. Taj Mahal. Čože? No, že Taj Mahal, ten dom je ako Taj Mahal. Postavil ho jeden kráľ pre svoju lásku. No, dobre, rýchlo, nech ste hotoví. Jo, jasne, ďakujem za kávu. Ďakujem.